Obežník, december 1985. Ježiš Kristus je ten istý včera, dnes a až na veky. Veľmi srdečne vás všetkých zdravím v drahom a svetom mene Ježiša Krista.
Je našou spoločnou prednosťou mať účasť na tom, čo sa teraz v Božom kráľovstve deje. V jeho kráľovstve sa deje jeho vôľa, ktorú on svojmu ľudu vždy v pravý čas zjavuje. On vykonáva, čo si predsavzal a v jeho slove zasľúbil. Nový zákon v skutku započal naplnením a uskutočnením biblického proroctva. Rovnakým spôsobom nastane aj záverečné dokonanie Božej spásnej rady s ľudstvom. Ako červená niť sa celým svätým písmom tiahnu zasľúbenia a ich naplnenia. Pravá viera je v nich ukotvená a stáva sa človeku živým zjavením. Najznámejším príkladom je Abraham, ktorý Božiemu zasľúbeniu veril a prežil ho. Izák nebol učením ani výkladom, bol doslovným výsledkom zasľúbenia. Tak isto je to so všetkými, ktorí sa neobrátili z vôle človeka, ale prežili svoje znovuzrodenie z Boha a skrze naveky ostávajúce semeno jeho slova. Pavol píše Galatianom 4:28: Ale my, bratia, sme ako Izák, deťmi zasľúbenia. Izák bol zasľúbený syn, Ján Krstiteľ zasľúbený prorok, Ježiš zasľúbený spasiteľ a tak ďalej. V podstate sa dnes jedná o to, že by všetky pravé Božie deti prenikli k osobnému životnému obecenstvu s Bohom, aby sa pýtali po jeho cestách a jeho vôli a zároveň boli pripravení ju konať. Abraham je nám veľkým príkladom toho, čo viera a poslušnosť skutočne znamenajú. On zanechal všetko, aby prišiel na miesto, ktoré mu chcel Pán ukázať. Nikto ho nemohol zadržať. Tak bude Abrahamovo duchovné semeno v tomto čase nasledovať Božiemu volaniu. On mal pred očami cieľ, zasľúbenú zem. Aj my máme pred očami postavený cieľ, totiž naplnenie zasľúbení pre tento čas. V liste Galatianom 3:29 čítame: A jestli ste v Kristovi, a jestli ste vy Kristovi, tedy ste semenom Abrahámovým a podľa zasľúbenia dedičmi. Nesmieme prehliadať podmienku. Kristus musí byť v nás a my musíme byť v ňom. Ani to nesmie byť žiadne holé učenie. Musí sa naplniť, čo je napísané. Potom známe, že zostávame v ňom a on v nás, že nám dal zo svojho ducha. 1. Jána 4:13. Tvrdenie, že sme v Kristovi, nám nie je nič platné, ak to tak skutočne nie je. Buď to sme, alebo nie. Ako vážne musíme brať výrok Pána? Keď vy zostanete v mojom slove, v pravde ste mojimi učeníkmi. Ján 8:31. Viera v zasľúbenia oprávňuje k dedičstvu. V súvislosti s dedičstvom stojí v Galatianom 3:18 napísané: No Abrahámovi daroval Boh z milosti skrze zasľúbenie. V liste Efežanom 2 čítame: Milosťou ste spasení. Verše 5 a 8. Vždy sa jedná o vzájomný účinok zasľúbení a ich naplnenia. Len ten, v kom je Kristus, môže byť v Kristu. Len ten, v kom je slovo zasľúbenia, môže byť v zasľúbenom slove. Len ak bola Božia láska skutočne vyliata do našich srdc, môže táto bezhraničná láska skrze nás prúdiť. Len kto Svätého Ducha skutočne dostal, môže niesť ovocie ducha. Strom nie je posudzovaný podľa vonkajšieho vzhľadu, ale podľa ovocia. V liste Galatianom 4 čítame o ustanovení do synovstva. Vo verši 6 stojí: A že ste synovia, poslal Boh ducha svojho syna do našich srdc. A jestli si syn, tak aj dedič Boží skrze Krista.
Božie kráľovstvo nie je v teórii a filozofii a tiež nie v teológii, ale v Božej realite. Ak sme v Božom kráľovstve, tak je Božie kráľovstvo v nás. Aby sme vedeli, čo bude Boh konať teraz na konci, musíme sledovať jeho vládu od začiatku. Všetko, čo prichádza od neho, je dokonalé a vedie späť k nemu. Spojenie k Bohu máme skrze jeho slovo a jeho ducha. Ako už bolo zmienené, nový zákon začal tým, že Boh jednal na základe zasľúbení, ktoré boli dané. Až dovtedy Pán skrze svojich služobníkov, prorokov, hovoril a oznamoval, čo má v úmysle. Za počatím nového zákona sa naplňalo jedno zasľúbenie za druhým. Tak iste, ako sa stali skrze Jána Krstiteľa realitou prorocké výroky z Izajáša 43 a Malachiáša 3:1, tak iste si odvtedy začalo Božie kráľovstvo raziť cestu. Ján nielenže kázal Božie kráľovstvo, bol zároveň pevnou súčasťou kráľovstva. O ňom Pán povedal: zákon i proroci až po Jána. Odvtedy sa zvestuje kráľovstvo Božie a každý sa na silu tisne do neho. Lukáš 16:16. Všeobecne bolo prevzaté, a to s odvolaním sa na tento verš, že tým sa stal starý zákon neplatným. Ale tak to nie je mienené. Toto miesto písma nám má len postaviť pred oči, že sa v novej zmluve naplňa všetko, čo bolo v starej zasľúbené. Pretože v ďalšom verši stojí: a ľahšie je, aby sa pominuli nebo i zem, než aby jeden háčik padol zo zákona. Zdá sa, že túto vetu väčšina už nečíta a ani sa o nej nekáže. Ale zrovna teraz sa jedná o to, vytvoriť vo zvestovaní plnú rovnováhu, pri ktorej sa musí brať na zreteľ každé slovo. Služba Jána Krstiteľa nepotrebovala byť vykladaná. Musela byť však zaradená na základe písma. Ján nebol učením, ani poznaním, ani výkladom. Bol uskutočneným zasľúbeného slova tej hodiny. Len tam, kde Boh jedná, je Božie kráľovstvo. Navonok kázal v judskej púšti a budoval cestu Pánovi. Duchovne si Božie kráľovstvo od toho okamihu v moci razilo cestu. Nestalo sa to skrze vojsko, ani skrze silu, ale skrze Božieho ducha, ktorý spočíval na prorokovi, ktorý mal slovo zasľúbenia pre tú hodinu. To zasahuje jadro celého zjavenia v Božom kráľovstve. Pánu bol pripravený jemu ľúbi ľud. Lukáš 1:17. To, čo bolo pred stovkami rokov napísané, aj zaľúbenie, bolo teraz putujúcou, tam má byť asi ako zaľúbenie, to, čo bolo pred stovkami rokov napísané ako zaľúbenie, bolo teraz zasľúbenie, bolo teraz putujúcou živou realitou. Musíme si byť vedomí, že v Božom kráľovstve máme dočinenia s uskutočneným Božej rady, ktorá bola ustanovená pred založením sveta. Tak, ako sa doslova napňali všetky zasľúbenia, ktoré boli napísané v súvislosti s prvým príchodom Krista, tak to musí byť aj teraz pred jeho návratom. V tomto čase sa nejedná o nič iné, ako o to, aby sa na nás naplnili zasľúbenia prorockého slova, ktoré sú odkázané nám. Boh to tak viedol, aby bolo všetko overiteľné a pochopiteľné. Dokonca aj postup udalostí je jasne usporiadaný. Prosím, čítajte v kázaní Konať Bohu službu bez jeho vôle. Séria 7, číslo 2, strana 36. Tam brat Branham vyslovuje v mene Ježiša Krista dôrazné varovanie. Ani jednu vec nepridávajte. Nepridávajte k tomu vlastné názory. Nepríjmajte nejaké nové veci. Všade niečo lieta dokola a bude k tomu pridané ešte viac. Tieto nové veci však nepríjmajte. Kto si to vzal k srdcu? Koľko nového bolo postaveného na stôl? Keď to jedno už viac neťahá, tak príde znova niečo nové.
Ale kto je z Boha, zotrvá v trpezlivosti na naplnenie a uskutočnenie Božích zasľúbení. Boh dodržiava, čo zasľúbil. Kto mu verí, nikdy nebude sklamaný ani zahanbený. Každý, kto je skutočne v Božom kráľovstve, si sám, aj vtedy, keď všetko ide hore-dolu, zachová duchovnú orientáciu. Nehľadíme na to viditeľné, ani na vedľajšie okolnosti, ale nesieme v nás slová zasľúbenia a uvidíme ich naplnené. Niekedy k veľkému Božiemu programu patria okolnosti, ktoré sa vôbec nehodia do nášho konceptu. Ako sa mohli cítiť ľudia, ktorí verili Jánovej zvesti, ktorí ho milovali a nechali sa ním pokrstiť, keď bol uvrhnutý do žalára a potom sťatý? Bola to pre nich ťažká skúška, ale pravá viera sa dokáže zrovna v pre nás nepochopiteľnej krízovej situácii. Božie kráľovstvo až doteraz prestálo všetky búrky a v ňom aj my prežijeme, pretože je to večné kráľovstvo. Ježiš Kristus, náš Pán, bol zasľúbený Mesiáš, bol slovom, ktoré sa stalo telom. Na ňom sa naplnili všetky zasľúbenia, aj tie, ktoré sa týkali jeho utrpenia a umierania. Tak, ako on, ako spasiteľ, prekonal zradu, potupu a ukrižovanie a potom smrť a víťazne povstal, tak aj tí spasení všetko prekonávajú skrze toho, ktorý premohol. Brat Branham opakovane povedal, slovo hodiny musí byť ukrižované. To sa nemohlo stať, kým bolo len ako litera napísané, ale až potom, keď existujú ľudia, v ktorých sa toto slovo mohlo stať realitou. Pšeničné zrno a každá iná sejba musí zomrieť pred tým, ako príde vzkriesenie a môže vzísť nový život. Tak, ako je to v duchovnom skrze pôsobenie Božej moci. Tak je to v duchovnom skrze pôsobenie Božej moci. Božie semeno prechádza skrze zomieranie a smrť, neostáva však v smrti, pretože zárodok života prenikne a Boh sám sa stará o rast a zdar. Božie kráľovstvo nie je to, čo my tak označujeme, ale skutočné Božie kráľovstvo tu na zemi so všetkým, čo k tomu patrí. To sa v ňom nachádza, neplánuje vlastné programy, ale sa nechá začleniť do existujúceho v slove pevne uloženého Božieho programu. Potom skončí všetko vlastné činenie a chcenie a všetka náboženská činnosť. Najprv sa musíme skrze Božie slovo dozvedieť Božiu vôľu a potom musíme byť pripravení konať ju. Z toho istého slova poznávame aj to, že keď sa jednalo o významné udalosti spásnych dejín, Boh mal vždy niekoho, koho si vyvolil za proroka pre národ alebo národy. Jeremiáš 1.5, Amos 3.7. Poverenie Pavla malo veľký význam v spásnych dejinách. On sa odvážil to v Kristu v jednotnom čísle napísané zasľúbenie preniesť do množného čísla, totiž na Bohom do cirkvi dosadené služby. V skutkoch apoštolov 13.47 uvádza, lebo nám tak prikázal Pán, keď povedal, položil som ťa za svetlo národom, aby si mi bol spasením až do posledného kraja zeme. Porovnajme si toto slovo s Izajášom 49.6. Tam stojí v súvislosti s Mesiášom, ale som ťa dal za svetlo pohanom, aby si bol mojim spasením až po koniec zeme. Skrze cirkev pokračuje Pán vo svojej službe, pretože Božie kráľovstvo a učenie Ježiša Krista musia trvať naďalej až do konca. Späť ku slovu. Apollo bol príkladom toho, že ľudia, ktorí už kázali, ale ešte nemali plné zjavenie toho, čo sa v Božom kráľovstve deje, sú napriek tomu pripravení prijať hlbšie poučenie. O ňom stojí napísané, že bol v svätých písmach mimoriadne skúsený. Ako vieme, prišiel predsa s múdrosťou známeho mesta Alexandria a bol učeným mužom.
Ale Priscila a Akvila s ním hovorili, dôkladnejšie mu vyložili Božie učenie. Skutky 18:24 až 26. Každý človek, či káže alebo počúva, ako žije v kráľovstve Božom, bude otvorený rozširovaniu a vďačne príjme poučenie. Známosť písma nestačí. Potrebujeme známosť Božiu. Ako sme pochopili, jedná sa o Božie učenie, Božie prikázania, Božie slovo, Božiu cirkev, Božie kráľovstvo, Boží plán a tak ďalej a tak ďalej. Aj my sme v tomto čase boli zavedení hlbšie do Božieho učenia. Dostali sme náhľad do celej jeho rady. Zdá sa však, ako by sme pri čítaní Biblie a počúvaní kázaní ešte stále mysleli na Zdá sa však, ako by sme pri čítaní Biblie a počúvaní kázaní ešte stále mysleli svoje vlastné myšlienky. Teraz, na konci času milosti, musíme byť vo všetkom privedení na Božiu úroveň. Má v nás byť len jeho slovo, žiadne názory alebo tradície. Pánu sa predsa nejedná o nejaké náboženské spolky, ktoré si navzájom sťažujú život a prekonávajú sa rozličných v rozličných náboženských poznatkoch. On by chcel mať cirkev, v ktorej môže pokračovať a dokonať jeho spásne dejiny. V jeho kráľovstve platí len to, čo je napísané v Božom slove, v jeho cirkvi platí len to, čo jej on zasľúbil a daroval. Službu Jána Krstiteľa vystriedala služba Ježiša Krista. Službu pána najprv pokračovala skrze apoštolov a potom skrze iných božích mužov. To božské ostáva nemeniteľné a prebieha priamočiaro v plnom súlade od začiatku do konca. Aj keď z časového obdobia stredoveku stopy toho, čo sa vtedy duchovne dialo, nemôžeme dobre sledovať, tak od času reformácie vidíme duchovný vývoj vpred. Boží plán je, že by v cirkvi na úplnom konci panoval ten istý čistý stav ako na úplnom začiatku. Počas prvých týždňov, mesiacov a rokov prakresťanstva existovali len to pravé? Či sa to týkalo zvestovania alebo prežití, služieb alebo darov, všetko bolo duchom vypôsobené a vedené. Tento stav však trval len krátko. Ešte v čase apoštolov započali problémy. To dosvedčujú rôzne listy, v ktorých ich preberali. Neoprávnení zasiahli do zvestovania a zmiešali ho s cudzími učeniami, najprv tajne a neskôr otvorene. Nepriateľ spôsobil každým spôsobom zmetok, dokonca skrze svojvoľné používanie darov ducha. Uprostred poučenia, ktoré o tom apoštol podáva, zvolal: Lebo Boh nie je Bohom neporiadku, ale pokoja, ako vo všetkých zboroch svätých. 1. Korintianom 14.33. Každý by to mal rád kvôli zreteľnému dokazovaniu napísané takto. Boh nie je Bohom neporiadku, ale poriadku. Tak by to zodpovedalo nášmu ľudskému porozumeniu. Aká hlboká je však Božia múdrosť. Tam, kde ľudia vo svojom myslení, hovorení a jednaní sa nepodriadia Božiemu poriadku, vzniká zmetok a s tým je vždy spojený nepokoj. K tomu sa potom pridá nenávisť a nepriateľstvo, ktoré sa toho chopia ako rakovinový nádor. Keď vládne taký zmetok, hovorí každý vlastnou rečou a ľudia si navzájom nerozumejú. Každý myslí svoje vlastné myšlienky a rozumie len tomu, čo mu rozumieť chce, ale nie tomu, čo hovorí a mieni ten druhý. Nikto sa nepýta, ako by odpovedal, hovoril a jednal pán. Ľudia, ktorí ešte pred rokmi v rovnaký deň očistili každú maličkosť, nechávajú opäť nad svojim hnevom zapadnúť aj vzísť slnko. Každý verí, že je v práve, nikto sa viac nenechá osloviť a zasiahnuť Božím slovom, ale každý hneď vie, čo má ten druhý robiť a čo nie.
Božie dieťa má povahu Ježiša Krista, Syna Božieho, a kto je naplnený Božím duchom, nesie ovocie ducha. Tam je súcit a porozumenie, nie je škodoradosť a zlomyselnosť. Medzi tými, ktorí mu skutočne patria, musí dôjsť pred návratom Pána k plnému obnoveniu, posveteniu a plnosti duchom. Božská jednota bude Božie dielo vo všetkých vyvolených. Znovu obnovenie musí byť medzi vyvolanými zjavené ako uskutočnené zasľúbenie, ako viditeľná realita, pretože ani tu sa nejedná o žiadne prázdne učenie, ale v najpravdivejšom smysle slova o plné evanjelium, ako bolo kázané na počiatku. Očakávame rovnaké potvrdenie. Najprv muselo byť zvestované čisté a zdravé učenie, ako hovorí písmo. Znova a znova poslal svoje slovo a uzdravoval ich a vyslobodzoval z ich mnohej záhuby. Každý, koho Pán posiela, môže povedať to, čo povedal on. Na to im odpovedal Ježiš a riekol: Moje učenie nie je moje, ale toho, ktorý ma poslal. Ján 7:16. Každé učenie od niekoho pochádza. V rôznych smeroch zvesti nie je ťažké zistiť, odkiaľ pochádzajú tie mnohé učenia a kto s nimi začal. Nie je však ani jeden, kto by mohol povedať, kto by mohol vyššie citovaný verš vzťahnuť na seba. Všetci dali svoje výklady podľa vlastného uváženia. Koľko nových a cudzích učení je v obehu. Každé učenie, ktoré nie je v Biblii napísané čierne na bielom, nie je od Boha. A kto ho rozširuje, nie je ním poslaný, a kto im verí, je podvedený. Existuje len jedno Božie meradlo, totiž test slovom, ktoré musíme priložiť všetkému, čo je kázané a učené. Práve tak nemá zmysel hovoriť o prorokovi a zvesti, keď si pre nás nárokujeme len to, čo sa nám hodí. Každé slovo je rovnako dôležité. Keď brat Branham stále znova určité veci zdôrazňuje a pozdvihuje, tak nie preto, že by ho to zabávalo. Ak mám správnu orientáciu, má len dva koničky. Bol vášnevý polovník a rybár. Nikto by ho nemal neprávom obviňovať z toho, že úmyselne bil do organizácií a denominácií. Skrze ducha poznal, že cesta, na ktorú sa vydali, vedie do zahynutia. Práve tak musel aj iné veci vždy znova vyslovovať a vyčítať. Nikto iný by to nečinil a tak si to s ľuďmi pokazil. On bol k tomu ustanovený, preto nemohol inak. Galackým 1.10. Aj mužom a ženám ukázal ich pravé miesto, pretože jeho poverenie spočívalo v tom, všetko priviesť do správneho stavu a obnoviť Boží poriadok, aby Boh pokoja mohol opäť v cirkvi svätých pôsobiť. Tak, ako Pavol, horlil aj on Božou horlivosťou za cirkev. 2. Korintianom 11. Aj on ju chcel vidieť privedenú Pánu ako čistú pannu, ale preto musí prejsť skrze proces očisťovania. Je to zároveň proces zmeny zmýšľania, začlenenia do dokonalej Božej vôle. Cirkev sa musí podujať na vodný kúpel slova. Plný kúpel, po ktorom neostáva nič, skrze čo by bola znečistená, tak, aby sa mohla pred ním zjaviť bez poškvrny a vrásky. Až po vodnom kúpeli v slove môže začať obliekanie a zdobenie nevesty. Mnohí sa zdobia citátmi písma alebo citátmi podľa vlastného výberu bez toho, aby čo i len trochu pomysleli na to, že sa jedná zrovna o tie miesta, ktoré sa nám najmenej páčia. Tie potrebujeme najnutnejšie. Až keď každý jednotlivec zaujal svoj postoj pred Bohom, stane sa to v cirkvi ako celku. Brat Branham porovnáva list Efežanom s knihou Jozueho. Tak ako vtedy, tak aj dnes sa jedná o to, aby došiel Boží ľud do vlastníctva zasľúbeného dedičstva. Zasľúbenia musia vždy vyústiť do svojho uskutočnenia. Tak to bolo v dňoch Noého, v čase Abraháma, Izáka a Jákoba. Mojžiš smel prežiť, ako sa po viac ako 400 rokoch naplnilo zasľúbené slovo dané Abrahámovi,
že oslobodí izraelský národ z otroctva. Neskôr boli Jozua a Kálev očitými svedkami toho, ako sa stalo skutočnosťou zasľúbenie o vovedení do kananejskej krajiny. Oni verili a posmeľovali ľud. Mali Božieho ducha, boli poslušní a prežili víťazné taženie. Duchovná orientácia. Skrze Jeremiáša Boh oznámil odvedenie ľudu do Babylona a dĺžku ich vyhnanstva. Jeremiáš 26:8, 29:10. Neskôr čítal Daniel v Svätých písmach a poznal, že čas zavedenia späť prišiel. Daniel 9:1 a 2. Vo verši 3 čítame: A obrátil som svoju tvár k Pánu Bohu, aby som ho hľadal modlitbou a pokornými prosbami v pôste, v smutočnom vreci a v popole. Keď poznáme, že Boží čas prišiel a že sa chystá uskutočniť zasľúbenia, musíme sa k nemu správnym spôsobom blížiť. Potrebujeme rovnaký postoj ako Daniel, ktorý sa Bohu blížil v modlitbe, v hlbokom sklonení a ponižovaní, aby dostal správne porozumenie podľa napísaného slova. Takto hovorí Pán zástupov. Nech sa posilnia vaše ruky, vy, ktorí počujete v týchto dňoch tieto slová z úst prorokov, ktorí boli toho dňa, ktorého bol založený dom Pána zástupov, jeho chrám, aby bol vystavený. Zachariáš 8:9. Teraz prežívame poslednú časť vývoja spásnych dejín. Veríme tomu, že všetky Božie deti musia súhlasiť s Božím slovom, inak dokončenie neprežijú. Pretože stojíme blízko pred návratom Ježiša Krista, musela od Boha prísť plná jasnosť o každej biblickej téme a o každom biblickom učení. Skryté tajomstvá museli byť zjavené. Vyšli sme zo všetkého zmetku von a smieme poznať plnú jasnosť Božej vôle skrze Božie slovo. Všetci, ktorí skutočne hovoria v mene Pánovom, to budú činiť v plnom súlade s prorockou zvesťou. Aby sme dosiahli cieľ, tak sa nestačí jednoducho vydať na cestu, ale musíme poznať smer. Najlepšie je mať nákres, ktorý si dobre zapamätáme. Ani v duchovnom nesmieme len dúfať, že smer súhlasí. Musíme si ho môcť overiť v Svätom písme. Je najhlbšou túžbou Božieho dieťaťa slúžiť Pánu a viesť jemu ľúbý život. Predpokladom preto je to, čo povedal náš Pán. Vtedy povedal Ježiš Židom, ktorí mu uverili: Keď vy zostanete v mojom slove, v pravde ste mojimi učeníkmi a poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. Ján 8:31-32. Vždy znova sme zdôrazňovali, že brat Branham bol prorokom slova, ktorý nás zaviedol späť ku Svätému písmu. V jeho svedectve môžeme čítať, čo mu bolo povedané, keď bol už v čase života prenesený do Božej slávy. Mohol povedať: Kázal som to, čo kázal Pavol, a krstil tak, ako krstil Pavol. V bielom oblečený zástup zvolal hlasným hlasom: Tomu veríme, na tom spočívame. Potom počul slova: Sem vchádza len dokonalá láska. Láska Božia je vždy láskou k pravde a pravda je vždy Božie slovo. V tejto Božej láske musí dôjsť k dokonalému zjednoteniu údov tela Ježiša Krista navzájom a s ním hlavou. Apoštol Pavol nás napomína slovami: Sami seba skúmajte, či ste vo viere, seba skúšajte. 2. Korintianom 13:5. Vyzýva nás: Nechajte sa napraviť, prijímajte napomenutie, buďte jednej mysle a udržiavajte pokoj. Potom bude Boh lásky a pokoja s vami. Verš 11. Som presvedčený o tom, že Božie dielo, ktoré bolo skrze službu brata Branhama nanovo obživené, bude pokračovať až do konca. Aj s rizikom, že budem zle porozumený, učiním paralelu medzi časom Mojžiša a Jozueho a našim časom. Bez ohľadu na to, čo konali v tom čase všetci ostatní, vidíme predsa jasnú líniu spásnych dejín v dňoch Mojžiša a jej pokračovanie v čase Jozueho. On nezvestoval ani nové učenia,
ani stále nové výklady, ani nepraktizoval kult proroka a tak ďalej. Bol Bohom dosadený a prikázal, aby bola truhla zmluvy so slovom nesená pred Božím ľudom. Počase čakania šli vpred a dosiahli zasľúbenú zem. To isté sa deje teraz. Smieme s istotou povedať, že sme k Božej zveste nič nepridali a že sme ani to najmenšie nevykladali. Nesieme v nás Božie zjavené slovo zasľúbenia, aby sme po naplnení Božej vôle v jeho čase prežili zostávajúce veci a potom videli jeho slávu. Výzva k triezvosti. Tí, ktorí sú zamestnaní tým určiť čas, nie sú triezvi a spôsobujú zmetok. Budú teraz, tak ako i v budúcnosti, zahanbení, ako vždy doteraz. Ako už v uplynulých rokoch, tak bude aj rok 86-87 spojený s určitými očakávaniami. Jedni veria, že jedna generácia trvá 40 rokov, že začiatok poslednej generácie sa počíta od mája 1946, pretože v tom čase bol brat Brenhem anjelom poverený a započal svoju službu. Ďalší zakladajú svoj výpočet dátumu so založením štátu Izrael, totiž s májom 1948, používajú však biblické miesto, že dni budú skrátené a dochádzajú rovnakým spôsobom k rovnakému časovému bodu. Iným je nápadné, že brat Brenhem sa o 10 rokov prepočítal a namiesto 1977 mal povedať 1987, keď hovoril o 70. Danielových týždňoch rokov a tak prichádzajú k rovnakému výsledku. Chcel by som sa spýtať, kde vôbec stojí napísané, že Boh začína generáciu vtedy, keď poveril Pavla alebo brata Brenhema. Rád by som tiež vedel, kde je napísané, že posledná generácia začína so založením štátu Izrael. Všetko sú to predsa len špekulácie, ktoré nemajú nič spoločné s Božím slovom. Úplne zreteľne vidíme a poznávame znamenia času. Posledné dni sú v Božom slove zreteľne opísané, ale práve v súvislosti apoštol napomína, že máme ostať opatrný a triezvy, 1. Petrova 4.7. Pán nás vyzýva k bdelosti a k modlitbe, Lukáš 21.36. Naša príprava je to, o čo sa teraz jedná, a nie určovanie nejakých rokov alebo dátumov. Krátke vysvetlenie by malo do tejto témy priniesť svetlo. Ako prvé musí byť uznané, že vždy podľa jazyka a prekladu Biblie je v Evanjeliu Matúša 24.48 použité slovo pokolenie, v inom slovo generácia a v treťom zasa rasa. V Evanjeliu Lukáša 21.32 stojí v našich prekladoch zhodne nepominie toto pokolenie. Za povšimnutie stojí, že tam nie je napísané nepominie tamto pokolenie. Aj ak použijeme oba iné pojmy, generácia a rasa, tak tam stojí táto generácia alebo táto rasa. Zo slov pána úplne jasne vyplýva, že oslovoval Židov, ktorí tam boli prítomní. Rovnako hovoril o veciach, ktoré sa stanú v konečnom čase, v ktorom teraz žijeme my. Figovník bol nanovo obživený, znamenia času sa naplňajú. V súvislosti so Židmi použil pojem toto pokolenie. Napriek všetkému prenasledovaniu až po spliňovanie nebolo možné židovské pokolenie vyhubiť. Boh so Židmi učinil začiatok a on s nimi bude i končiť. To sa stane potom, čo do cirkvi vošiel plný počet z národov. Rímanom 11.25. Je pozoruhodné, že so slovom pokolenie sa stretávame aj v iných súvislostiach, napríklad v Evanjeliu Matúša 24.30. A vtedy budú plakať všetky pokolenia zeme. Takmer tú istú formuláciu nachádzame v Zjavení 1.7. A nariekať budú nad ním všetky pokolenia zeme. Na týchto miestach, ktoré sa vzťahujú na národy, stojí slovo pokolenie v množnom čísle. V Zachariášovi 12.12 naproti tomu stojí v jednotnom čísle a bude nariekať celá zem, každé pokolenie osobitne, pokolenie domu Dávidovho osobitne, pokolenie domu Nátanovho osobitne. Aj toto slovo nám zreteľne oznamuje, čo je slovom pokolenie myslené. Nie je to žiadny časový úsek, ale národ, ľud alebo kmeň. Nie je to žiadny časový úsek, ale národ, ľud alebo kmeň. Ak niekto nerozumie bratovi Brenhamovi
a jeho výroky vykladá v protiklade so Svätým písmom, činí z neho falošného proroka. Toto dosiahlo vrchol v súvislosti s rokom 1977. Musel k tomu poslúžiť citát z knihy Výklad siedmých časových období, ktorý bol mylne pripísaný bratovi Branhamovi. Keď sa však tento citát nepotvrdil ako pravdivý, padlo to prirodzene späť na neho. Náboženský svet ho viac pre chybu niekoho iného odvtedy nebral vážne. Žiadny brat vo zvesti nepovažuje za potrebné zverejniť objasňujúce slovo. Ako je všetkým známe, včas som v obežníkoch v rôznych jazykoch zverejnil pôvodné výroky brata Branhama a vec uviedol na pravú mieru. Preto je celý anglicky hovoriaci svet s odpovednými bratmi naladený proti mne, pretože si myslia, že som opravoval proroka a tak sa staviam nad neho. Ešte dnes som vďačný, že som nasledoval vedeniu Svätého Ducha a bol pánu poslušný. Nemám čo odvolať? Nie. Dnes by som napísal to isté, pretože je to pravda. Ak sa niekto v tomto čase pýta, veríš zvesti? Tak sa musím hneď spýtať, akej zvesti? Koho zvesti? Už dávno to nie je čistá Božia zvesť, ale boli dané do obehu mnohé vyrobené sfalšovania. Ak sú tak teraz vykladané miesta z Matúša 24:34 a z Lukáša 21:32, že je na ne naviazaný časový úsek 40 rokov ako absolút, tak k tomu musím nanovo zaujať postoj. Pretože v momente, keď prejde táto pevne udaná časová hranica, stalo by sa Božie slovo samotné nevieryhodné a to nemôžeme strpieť. Radovali by sme sa samozrejme, ak by pán prišiel v nasledujúcom roku, alebo v roku po ňom, ale nebudeme sklamaní, ak rok 1988 ešte prežijeme. Prirodzene, pán môže prísť v každom okamihu a musíme byť denne pripravení, ale pevne ustanovovať určitý čas je absolútne bláznovstvo. Máme pracovať, kým pán príde a musíme zostať triezvi vo všetkom našom jednaní, hovorení a kázaní. Akí tichí ostali tí, ktorí tak zdôrazňovali rok 1977 a potom roky 83-85. Ani jeden neotvoril svoj úst, aby otvorene priznal blud a učinil nápravu. Presne naopak. Idú od jedného bludu k druhému, od jedného falošného učenia k druhému a to všetko s novým nadšením. Boh je však pravdivý. On nemá s falošnými oznámeniami a výpočtami nič dočinenia. Ešte stále platí slovo, že nikto nepozná čas ani hodinu. Pohľad späť. Aj tento rok som mohol napriek prekladom kázaní brata Branhama a práci na rôznych brožúrach učiť niekoľko misijných ciest obzvlášť do Afriky a Ázie. Vždy znova mi pán daroval novú silu. Svedectvá o tom, čo Boh učinil s mnohými tisíckami, sú premáhajúce. Potom, čo som už bol v Egypte, Jordánsku a Sýrii, otvoril pán teraz veľmi neobyčajným spôsobom dvere v krajinách Arabského zálivu. Táto zvesť, ak jej rozumieme ako poslednému volaniu, musí predsa preniknúť až do končín zeme. Pán volá tých svojich von zo všetkých národov, jazykov a národností. To som smel počas uplynulých rokov až do posledných týždňov stále znova prežívať. Vo všetkej pokore smiem povedať, že ma pán po odchode brata Branhama použil na to niesť zvesť do krajín Európy, Ázie, Afriky a celého sveta. Mnohé svedectvá budeme určite spoločne počuť potom v nebesiach. Na mojej poslednej ceste v oblasti zálivu som počul svedectvo protestanta, ktoré by som chcel stručne zmieniť ku cti Božej. Jeden profesor angličtiny, ktorý je Ind, ale už 12 rokov žije v moslimskej krajine, objavil v tamojšej americkej knižnici anglické vydanie mojej brožúry Ver len tomu, tak hovorí pán. Uchopený obsahom a presvedčený o jeho pravdivosti, ma od roku 1979 opakovane pozýval. Keď som konečne smel do tejto krajiny vycestovať, zložil na konci jedného zhromaždenia pred asi 200 ľudí svoje svedectvo. Reakcia poslucháčov bola premáhajúca. Slovo Božie určite aj tam prinesie bohaté ovocie.
V septembri sme mali vo viacerých afrických krajinách mimoriadne zhromaždenia. V Lusake, v Zambii, som bol pozvaný do televízie a mohol som prehovoriť k celému národu. Keď som šiel v doprovode štyroch bratov na letisku, k odletovej hale zvolala náhle jedna žena cez zástup ľudí moje meno. Ostali sme stáť, ona prišla a spýtala sa ma, či si na ňu dokážem spomenúť. Povedal som, nie. Odpovedala, nespomínaš si, že si sa za mňa pred 2 rokmi modlil v hoteli Hilton v Nairobi v Keni? Vtedy som si spomenul a mohol som si celú situáciu dobre vybaviť. Žena, ktorá patrila k vládnej delegácii a mala ministerský post, bola vtedy zúfalo chorá a posadnutá a nebola v stave letieť s ostatnými späť do Lusaky. Ostala tam sama a dokonale zmetená. Keď ma videla blízko recepcie čítať Bibliu, prišla ku mne a prosila ma, aby som sa za ňu modlil, bez toho, aby ma predtým niekedy videla. Podľa jej svedectva jej pán na mieste pomohol. Bola oslobodená, zdravá a zachránená. Žiariaca radosťou vydala na letisku svedectvo, ktoré počul zástup ľudí. Svedectvá by mohli ľubovoľne pokračovať. Je to teraz 20 rokov, odkedy bol brat Branham 24.12.1965 zavolaný domov. Moju prvú misijnú cestu som vykonal v roku 1964 do Indie. Počas všetkých týchto rokov som navštívil približne 90 krajín, niektoré z nich častejšie. Brožúry v rôznych jazykoch čítali ľudia v približne 120 krajinách. Bez preháňania smieme povedať, že sa jedná o neporovnateľné celosvetové Božie dielo. Pán viditeľne požehnal, zachovával, staral sa a pomáhal. Často som premožený, keď počujem, čo konajú pre Božie dielo súrodenci v nemecky hovoriacich krajinách a jednotlivci v rôznych krajinách ako Francúzsko, Belgicko, Fínsko a dokonca Brazília. V spojení je neveľký počet veriacich, ktorí verne prostredníctvom desiatkov a obetí nesú celé Božie dielo. Môžem len povedať, Pán Všemohúci Boh vám odplať tu a odmeň vás tam. Stojíme pred ešte väčšími úlohami ako predtým a dôverujeme, že k tomu dá svoje požehnanie. Brožúry, ktoré sme už vydali v nemeckom jazyku, majú byť intenzívnejšie prekladané do mnohých iných jazykov. Aj za to sme prevzali zodpovednosť. Bratom Alexisovi Barilierovi, Etienovi Gentonovi, Franciscovi Forestieremu, Antoninovi Čindničimu, Markovi Vôrimu a všetkým ostatným po celom svete, ktorí pracujú na prekladoch a zúčastňujú sa na rozširovaní zvesti, ďakujem za spoluprácu. Do prichádzajúceho roka želám vám všetkým, ktorí ste s Bohom i s nami spojení, ktorí milujete Pánov príchod, Božie bohaté požehnanie. V našich modlitbách myslíme na všetkých našich bratov a sestry a aj na rozptýlené Božie deti v celom svete. Buďte plní dôvery, čo skoro budeme navždy u Pána. Iste ste boli tento rok posilnení vo viere a spoločne očakávame od Boha veľké veci. V poverení Božom pôsobiaci, brat Frank.